Vážené dámy, páni milé vlastenky, vlastenci. Národná rada Slovenskej republiky mala piatok prerokovať návrh vládneho zákona, ktorým sa mení a doplňa zákon o ochrane, podpore a rozvoji verejného zdravia. Táto vládna novela sa týka využívania COVID preukazov tzv. Green Passov. V piatok sa očakávalo jej zaradenie do programu aktuálnej schôdze parlamentu. Koaličné hnutie sme, eh, rodina však vládnu novelu, ktorá hovorí o očkovaní a testovaní ako podmienkach pre prípadný vstup do reštaurácií či podnikov, zablokovalo. Šéf rezortu zdravotníctva Lengvarský, nominant Oľano, Chápe obavy hnutia Sme Rodina v súvislosti s novelou, no avizoval, že v žiadnom prípade nie je ochotný úplne odstúpiť od podmienky preukazovať sa testom alebo tzv. Green Passom pri vstupe do reštaurácií či podnikov. Do vlády predložil zjavne diskriminačný zákon práve generál Lengvarsky alias generál Pinochet. Jediný generál na svete ako šéf rezortu zdravotníctva. Svetová rarita. Návrh tohto zákona totiž naplňa skutkovú podstatu trestného činu apartheidu a diskriminácie skupiny osôb. Podľa paragrafu 424a trestného zákona, odsek 1, hovorí, kto uplatňuje apartheid alebo rasovú, etnickú, národnostnú alebo náboženskú segregáciu alebo inú rozsiahlú alebo systematickú diskrimináciu skupiny osôb potrestá sa odňatím slobody na 4 až 10 rokov. Ale v druhom odseku to už je na 8 až 15 rokov, ak spácha čin uvedený v odseku 1 páchateľ ako verejný činiteľ z osobného motivu, vystaví ním skupinu, takú skupinu osvob neludskému alebo ponižujúcemu za obchádzaniu alebo za krizovej situácie. Teda Lengvarský a tí ministri, čo hlasovali vo vláde za ten návrh sú už teraz páchateľmi trestných činov zneužitia pravomoci verejného činiteľa a trestného činu apartheidu podľa 424. A odsek 1, 2 písmeno B, C, D, F trestného zákona. A to už so spomínanou trestnou sazbou 8 až 15 rokov. Aj keď je to zatiaľ iba v štádiu pokusu. Taktiež treba pripomenúť, že Rada Európy 27. januára 2021 prijala rezolúciu 2361 o etických, právnych a praktických aspektoch vakcín proti COVID-19, kde bod 732 ukladá členským štátom Rady Európy, teda aj Slovenskej republike, zabezpečiť, aby nikto nebol diskriminovaný za to, že nebol očkovaný. Kto kvôli možným zdravotným rizikám alebo nechcel byť očkovaný. To nie je odporúčanie pán generál Pinochet, ale povinnosť každého štátu, ktorý je členom Rady Európy. Uvedené skutočnosti preto dávam aj do pozornosti generálnemu prokurátorovi Žilinkovi, pokiaľ ide o trestné stíhanie za spomínané trestné činy pokiaľ by sa našli poslanci, ktorí by za takýto zákon zahlasovali a bol by prijatý, stali by sa nesporne páchateľmi už spomínaných trestných činov zneužívania právomoci verejného činiteľa, ale aj apartheidu a diskriminácie skupiny osvob. Ale už v štádiu dokonania. Lengvarskému treba iba pripomenúť, že v decembri 2004 Pinochet bol obvinený zo so zločinov porušovania ľudských práv, daňových podvodov a sprenevery štátnych fondov vo výške 27 miliónov dolárov. Do svojej smrti 10. decembra 2006 býval v domácom väzení kvôli obvineniu. U generála Lengvarského je pritom zaujímavé, že je tiež bývalým riaditeľom vojenskej nemocnice v Ružomberku, do ktorej bol z nepochopiteľných dôvodov z Prešova dovezený generál Lučanský.